Pôvodne to bol kultúrny dom z éry socializmu. Dnes už 30-ročná budova nestačí moderným trendom. Doslova platí, že jej obsah jedinečné expozície vrátane osobných vecí kráľa Pobartu výrazne prevyšujú vizuál stavby. Riaditeľ múzea presne vie, akou zmenou ho posunúť do modernej doby. Je viac nutné riešiť nejaké moderné osvetlenia, nejakú multimediálnu techniku, ktorá obzvlášní tie expozície v rámci premietania filmov. Trošku sa pohrať s digitálnou technológiou a vyrobiť nejaké holografické scény, napríklad Andyho Warhola ako víta návštevníkov, respektíve nejaké scény z Factory, aby ľudia to videli aj v takom 3D podaní. Na výjazdovom rokovaní vláda v Medzilaborciach schvália pre múzeum len 25 000 eur. To by stačilo len na modernizáciu osvetlenia. Kabinet nakoniec dotáciu navýšil o 100 000 eur. Ministri s premiérom sa osobne boli pozrieť v Slovenskom centre pop-artového umenia. Sme museli konštatovať, že ak takéto múzea sú na svete len dve, jedno v Spojených štátoch a jedno v Medzilaborciach, tak to múzeum tak musí patrične aj vyzerať. 125 000 je len prvou dotáciou, ktorá má pomôcť dostať múzeum na úroveň svetových centier moderného umenia. Tie prostriedky pôjdu priamo do múzea, že vykonajú maximálnej možnej miere vnútorné opatrenia, ktoré zlepšia samotnú expozíciu, ale zároveň čas peňazí použijú na prípravu projektu, ako by mohlo to múzeum aj zvonku vyzerať tak, aby sme sa za nemuseli hanbiť. Je to samozrejme niečo unikátne, čo na Slovensku máme a takým spôsobom by sme mali k tomu aj pristupovať. V druhej fáze je vláda pripravená vyčleniť ďalšie peniaze na komplexné stavebné úpravy exteriéru. Stavba by sa mala prebudovať viac do pop-artového štýlu. Projekt má predložiť vedenie múzea. Diana Murdziková, RTVS.